Po mnohých rokoch, nazvem to, že mesto sa odhodlalo na veľký rázny krok, čo sa týka systému alebo organizácie jarného upratovania. Tak začneme s tým, že prečo? No, mesto sa rozhodlo k tomuto, teda k tejto radikálnej zmene, ako môžeme povedať, v systéme zberu nielen v jarnom, ale čaká nás ešte aj na jesenné upratovanie. Hlavne z toho dôvodu, že už sa strácala akási to množstvo, ktoré vlastne vznikalo v tých kontajneroch, nielen kontajneroch, ale množstvo odpadov bolo aj mimo kontajnerov. Bolo to už neúnosné, tie množstva. Vlastne zistili sme, že do týchto kontajnerov dávali odpady nielen obyvatelia mesta Žarnovice a mestských častí, ale už sa stávalo často, že aj z iných obcí prinášali ľudia svoje odpady a takisto aj podnikateľské subjekty tiež odovzdávali tie odpady, ktoré by si vlastne mali riešiť množstvo odpadov alebo vznik odpadov po svojej linke, ktorá im vzniká z podnikateľskej činnosti. To bola jedna vec. Druhá vec, že niektorí obyvatelia možno zneužívali týmto systém zberu formou kontajnerov, že dávali do týchto kontajnerov nielen objemný odpad, ale mnohokrát v týchto kontajneroch končil odpad, či už nebezpečný, ktorý absolútne tam nepatrí, taktiež veľké množstvo pneumatík, elektroodpad. Takže potom vlastne títo pracovníci mestského podniku služieb, keď sa dalo, tak vytriedili sa tie odpady, že sa to vlastne zatriedilo do nebezpečného odpadu alebo elektroodpad sa odovzdal tam, kam patrí. Len bol veľký problém napríklad s pneumatikami, lebo už pneumatiky nie sú komunálnym odpadom. Pneumatiky sa môžu odovzdávať len do pneuservisov autorizovaných. A v meste my neberieme vlastne pneumatiky, nemáme na to vlastne vyčlenené miesto. Takže to sú také dva hlavné dôvody. No určite, keď ste teda pristúpili k tomuto a keď hovoríte, že je to samozrejme dlhodobo narastajúci trend, tak určite ste si robili nejaký prieskum, štatistiku. O akých množstvách sa rozprávame, alebo možno ak ste to na percentá, ako to stúpalo rokmi? Neviem. Bolo to ročne spolu za jarné jesenné upratovanie okolo tých 220 tón odpadu. Len z týchto dvoch, alebo povedzme zo šiestých dní, hej, v roku, kedy tak, boli. Tak, môžeme povedať. Čiže vlastne z jedného upratovania tá okolo 100 tón odpadu vlastne vznikalo. Mm-hmm. Bolo to už vlastne veľké množstvo odpadu. A keď by sme to porovnali, neviem, s akým obdobím, možno spred 5-10 rokov, viete nám povedať teda, že aké vtedy boli množstvá? Teda jedna sa mi o ten nárast. Musím povedať, že boli aj vyššie množstvá. Už minulý rok bolo o čosi nižšie, ako porovnali s predchádzajúcimi rokmi, ale udržovalo sa to na tej rovnováhe. Cez tých 200 tón to bývalo ročne, každý rok teda. Takže jeden rok sme mali až do 300 tón, ale to bolo tak viac rokov dozadu. A to hovoríte teraz so všetkým, teda aj s tým, čo tam nepatrí, aj s tým nebezpečným, áno, alebo to už po vytriedení v podstate? To, čo sa dalo vytriediť, no len to, čo bolo na vrchu kontajnera, hej, no až tak veľa toho odpadu nebolo, čo sa vytriedil, lebo bolo dosť zahádzané. Ale hej, mimo toho vytriedeného, tak toho odpadu. Dobre, no tak k čomu ste teda dospeli a čo idete v týchto dňoch, v podstate však teraz už prebieha toto jarné upratovanie v okrajových častiach? No, rozhodli sme sa teda, vlastne možno vidieme aj v ústretí občanom, napríklad aj starším občanom, ktorí už ani nevládali alebo nemali koho vlastne poprosiť, že by oniesli objemný odpad na jednotlivé stanovištia. Takže odpadá to, že nemusia ľudia vlastne si vybavovať nejaké auto, nejakú káru na tieto odpady. Čiže rovno môžu tieto odpady vyložiť pred brány svojich rodinných domov. Ide vlastne len o objemný odpad. Čiže odpad, ktorý má také rozmery nadrozmerného charakteru, čo sa nespracuje do bežných kukanárov. Ktoré sa vlastne do bežného, do kontajneru nezmestia.
Sú to hlavne teda nábytky, postele, gauče, ale aj sanita napríklad, vanie, WC misy, umývadla. Pri tomto vlastne systéme jarného upratovania chceme, aby aj ľudia vlastne, bude taká adresnosť, hej, že čo tí ľudia vlastne vyložia. Čiže už každý si rozmyslí, či vyložím to, čo tam fakt patrí. Asi by to aj tak nefungovalo, lebo asi aj tak by nejakú pneumatiku nezobrali. Áno, spred dvora, teda predpokladám. Vlastne boli tieto roznesené letáky, kde sme ich vyslovene teda upozornili občanov, ktorí sa zapoja do tohto jarného upratovania, čo môžu pred brány svojich rodinných domov vyložiť. A ostatný odpad, ktorý zbierať nebudeme, aj my upozornili, že nebudeme zbierať žiadny elektroodpad, pneumatiky, nebezpečný odpad, tento odpad im odvezený nebude. Čiže oni musia vlastne si zabezpečiť vlastne odvoz tohto odpadu iným spôsobom. Máme vlastne zberný dvor na mestskom podniku služieb, ktorá sídli na Partizánskej ulici. Tam kedykoľvek počas celého roka bezplatne môžu odniesť svoj elektroodpad. Môžu tam zaniesť aj objemný odpad, čiže mimo si tohto zberu. Nebezpečný odpad vlastne organizujeme dvakrát ročne, čiže v rámci jarného a jeseného zberu nebezpečného odpadu môžu odovzdať. To už bolo akurát teraz, pred týždňom. Áno, teraz bol pred týždňom, takže mohli sa ho zbaviť tohto odpadu. No a čo sa týka pneumatík, keď prezúvajú pneumatiky letné za zimné alebo opačne, mal by podľa zákona musí vlastne tento autorizovaný pneuservis im vlastne tieto pneumatiky odobrať. No a ešte vlastne pri tomto upratovaní, hlavne pri rodinných domoch, tam ešte okrem objedného odpadu môžu vyložiť aj konáre z orezávania stromov. Len si to vlastne dovolím upozorniť obyvateľov, aby tie vlastne konáre dali do nejakého tváru, do menšieho, aby tam nedávali nejaké veľké konáre, aby sa dalo dobre s nimi manipulovať. Mm-hmm. Čiže mám tomu rozumieť, že zbierate zároveň aj biologické rozložiteľné? Áno, by sa zároveň aj objemný. Komplet? Okrem vlastne trávu, lístie, burinu, tá sa zbierať tiež nebude. Uh-huh. Čiže sa rozprávame len teraz len o konároch, len konáre, čiže to, aby si to nezamieniali, že dobre, mám túto za kýbel šupiek od zemi ako z kuchyne. A tak. No, kuchynský odpad určite nie, ten sa nezbiera. A taký odpad, napríklad tráva, burina, lístie, tiež by si mali vlastne zabezpečiť po svojej linke, čiže buď skompostovať na svojom pozemku. Hej, najlepšie. No, o kompostéroch bude samostatná relácia neskôr. Dobre. Takže toto sme sa pravdepodobne rozprávali teda len o rodinných domoch. Čo teda tí, čo bývajú v bytovkách, bude to, lebo hovoríte, že treba vyložiť pred dom, takže tak ako Luník 9, teda z okna povyhadzovať, kto čo a vy si to pozbierate, áno? No, tak celkom nie, ale na sídlisku vlastne ten systém zostáva, ako aj bol, čiže formou kontajnerov, lebo tam vieme, že je väčší objem obyvateľov, tam si to nemajú ako kde vyložiť, tak sme vlastne vytvorili 5 stanovišť po 2 kontajnery. Tiež sme v tom letáku uviedli, kde tie kontajnery budú umiestnené. Sú to štandardné stanovištia, alebo je to niečo? Sú to štandardné stanovištia, je ich 5, ako aj boli aj po minulé roky. Môžem spomenúť, jedno stanovište bude na ulici Frane Krála, na križovatke k základnej škole. Tam budú 2 kontajnery, ďalšie 2 kontajnery budú pri verejnom detskom ihrisku na ulici Frane Krála. Tretí kontajner, teda tretie stanovište bude medzi bytovkami na Klakovskej ulici, súpisné číslo 882, 881. Ďalšie stanovište bude na Klakovskej ulici pri bytovom dome, súpisné číslo 876. A posledné, piate stanovište bude na ulici Mierovej. Bude to pri bytovom dome 828, kde je viazdku garážam. Čiže budú po 2 kontajnery. Budú sa priebežne odvážať, keď sa vlastne zaplnia. Takže obyvatelia sa nemusia báť, že by ten odpad nemali kde uložiť. Počas týchto dní však budú aj služby mestského podniku služieb a menších obecných služieb, ktorí budú vlastne usmerňovať týchto občanov sídliska k
ktorý odpad môžu do kontajnerov uložiť a ktorý odpad tam nepatrí. Čiže bude sa to aj kontrolovať, takže budeme vidieť teda, ako to dopadne. No akože budú tam stále 24-hodinové služby? Budú tam, ako tam budú umiestnené kontajnery, začína sa teda v piatok od tej 12. hodine a budú tam vlastne po celý čas, ako budú vlastne kontajnery. Tieto kontajnery sa však vo večerných hodinách odvezú, aby tam v noci náhodou niekto nedával iný odpad, ako ktorý tam nepatrí, a ráno budú opäť na tieto stanovištia kontajnery dovezené. A keď ráno nebudete mať kde položiť ten kontajner, že tam bude? V noci budú vlastne hliadky mestskej polície, ktoré vlastne budú pravidelne monitorovať tieto stanovištia, takže upozorníme občanov. Tieto stanovišťa sú kontrolované jednak hliadkou mestskej polície, kamerovým systémom, takže ich aj vyzývame, aby v nočných hodinách tento odpad objemný neukladali na verejné priestranstvo, lebo už sa to považuje ako za priestupok. Takže budú kontajnery tam celý deň, majú čas, kedy si ten odpad uložiť. Čiže vlastne v tomto je zmena. Žiadna iná zmena nie je. Objemný odpad a aké druhy a tak to všetko zostáva. Jedine je tento kontrolovaný spôsob zberu, nazvime to tak. V tom je zmena a od toho si teda sľubujete, že samozrejme, že sa tam nevyskytnú iné odpady, ktoré nepatria a že tam nebudú nosiť takí, čo ľudia a iní a podnikatelia a cezpolní, ktorí nemajú čo do takéhoto zberu. Presne tak, takže dúfame teda aj veríme, že toto upratovanie dopadne dobre, že bude v tých kontajneroch taký odpad, ktorý tam vyslovene patrí, a to množstvo, že bude menšie a bude to skôr také adresnejšie. Tá anonymita sa teda stratí. No ešte chcem upozorniť, teda aj informovať, že tam, kde bývali predtým kontajnery, čo sa týka bytové výstavbe individuálne pri rodinných domoch, tam sme vlastne umiestnili tabule s upozornením, že je zakázané na tieto miesta ukladať akýkoľvek odpad, či už biologicky rozložiteľný, alebo iný druh odpadu, lebo sa to považuje vlastne za nezákonné umiestnenie odpadu. Čiže vytváranie čiernych skládok. Vytváranie čiernych skládok, tiež sa áno. Nebojíte sa, že doslova teda takto ste im zamedzili, hej, takýmto kadejakým, tri bodky. Nebojíte sa vytváranie práve týchto čiernych skládok, ale úplne myslím na iných miestach, ako neviditeľných, teda bežne nedostupných a lesných a tak ďalej? No, dúfam, že ľudia sú to uvedomili, hej, že veríme im, že nebudú znečisťovať životné prostredie, že každým odpadom sa dá nakladať, každý odpad môžu niekam odniesť, uložiť. Napríklad aj drobný stavebný odpad tiež sa berie na mestskom podniku služieb na zbernom dvore. Sice tam sa platí miestny poplatok za množstvo odpadu, ale tá cena za kilo odpadu nie je vôbec veľká. Po prípade, ak im vznikne väčšie množstvo drobného stavebného odpadu, tento odpad môžu doviesť priamo na skládku do Bzenice. Takisto elektroodpad, ako som už spomínala, môžu celoročne bezplatne odniesť na mestský podnik služieb. Objemný odpad môžu celoročne, čiže nie len keď je tento termín berov, takže nie je problém kedykoľvek ísť na mestský podnik služieb. Napríklad v stredu majú aj predĺžené hodiny, kedy môžu na zberný dvor doniesť tento odpad až do hodiny, do 16.30. hodiny. Možno by stalo za zmienku, za čo sa vyslovene platí. To bude asi menej toho. Tak povedali ste, že za ten platí stavebný... Platí sa len za drobný stavebný odpad. A za nič inšie? Za nič inšie. Čiže je to veľmi jednoduché pre tých ľudí a teda ozaj by si mohli vstúpiť do svedomia, že teda zadarmo, okrem stavebného odpadu, môžu odniesť všetko, tak mesto likviduje, len stačí to doviesť na správne miesto. Prípadne správny čas. V prípade, ak by ten človek, teda ten občan, obyvateľ mesta, ak by mal problém, že nemá ako doviesť ten objemný odpad na mestský podnik služieb, nie je problém, stačí zavolať na mestský podnik služieb, objednať si službu, oni prídu autom, odpad zoberú a vlastne zaplatí len za to, je kilometre za dopravu. Dobre, tak fajn, myslím, že ešte na záver by sme mohli spomenúť termíny, teda
tento víkend, kedy sa na vás pozerajú, je zber objemného teda odpadu v okrajových častiach a... No, v okrajových častiach teda bude teda prvýkrát, tí budú prví sa zapájať do jarného upratovania a prebieha to v dňoch od 5. apríla do 8. apríla vrátane. A čo sa týka mesta Žarnovica, individuálne bytové výstavbe a sídliskovej časti mesta, tam bude jarné upratovanie prebiehať od 12. apríla do 15. apríla, čiže od piatku do pondelka. Vrátane? Vrátane víkendu. Vrátane pondelka? Pondelka. Dobre. Tak fajn, tak nech sa váš zámer vám vydarí, nech máme o to čistejšiu Žarnovicu a ja ďakujem za informácie. A ja ďakujem pekne.